Granát trhá brustver. Tony vlhkej hliny sa sypú na hlavy pešiakov. Leto roku 1944. Západná Ukrajina. Ofenzíva uviazla pred kótou 248. Vzduch páchne spáleným strelným prachom, zhoreným strojovým olejom a roztrhaným mäsom. Vojaci sa tlačia do riedkeho blata rozbitých zákopov. Snažia sa splynúť s terénom, nechtami sa zarývajú do koreňov stromov. Pôda sa chveje. Neustála vibrácia sa prenáša cez čižmy, bije do kolien a ozýva sa tupou bolesťou v zuboch. Zo sivého dymu sa vynárajú hranaté siluety. Ťažké tanky Tiger a samohybné delá Ferdinand metodicky drvia sovietskú obranu. Široké oceľové pásy melú odhodené zbrane a ľudské kosti spolu s mokrou černozemou. Delá pália priamou paľbou na guľometné hniezda. Oporný bod sa mení na strelnicu. Nemecké posádky postupujú sebavedomo, drzo, bez zníženia pochodovej rýchlosti. Vedia o svojej absolútnej nezraniteľnosti. Pozdĺž roztrhnutej línie frontu vzplanula paľba protitankových diel. Delostrelecké obsluhy narýchlo nabíjajú náboje do nábojových komôr. Výstrel. Záklz. Ďalší výstrel. Zvonivý suchý tresk kovu o kov sa ozýva nad znetvoreným poľom. Bežné priebojné projektily sa bezmocne odrážajú od hrubých šikmých plátov. Na sivom nemeckom pancieri zostávajú len belavé škrabance odretého laku. Fyzikálne zákony vynášajú nad sovietskou pechotou bezpodmienečný rozsudok smrti. Suchá aritmetika balistiky je neúprosná. Štandardný priebojný granát dokáže preraziť len 65 mm panciera. Čelo blížiaceho sa tanku však chráni 100 mm homogénnej krupovskej ocele. Kinetická energia je tu úplne zbytočná. Priamy zásah strieda piskot rikošetu. Rikošet znamená okamžité odhalenie a smrť obsluhy. Záblesk odvetnej paľby v zápätí vymaže zamaskované delo aj s delostrelcami na krvavý prach. Plameňometný tank typu T-34 je ukrytý v hlbokom kaponieri na ľavom krídle. Maskovacia sieť je pokrytá hrubou vrstvou sivého prachu a hrúdami zeminy z blízkych výbuchov. Vo vnútri tesnej oceľovej korby je neznesiteľne dusno. Rozpálený kov páli prsty. Zápach rozliatej nafty sa mieša so štipľavým potom. Veliteľ stroja, nadporučík Viktor Volkov, neodtrháva tvár od gumovej očnice periskopu. Sleduje chladnú, metodickú popravu vlastných pozícií. Oceľová armáda neúprosne skracuje vzdialenosť. Volkov vidí, ako trieštivo trhavý granát z Tigra trhá susedný zákop. Zem v strašnom čiernom gejzíre vystreľuje k nebu a rozmetáva kusy hliny. V slúchadlách neustále praská statický šum. Éter je zaplnený krikom ranených veliteľov čiat a panickými hláseniami. Rádiostanica vychrľuje útržky beznádejných správ. 31, horíme! Ustupujeme k lesu! Držte líniu! Bráňte sa do posledného muža! Ani krok späť! Volkov mlčí. Sucho analyzuje vektory pohybu nepriateľských strojov. Odhaduje rýchlosť postupu klinu. Počíta zostávajúce metre k vlastným zákopom. Radista nervózne prehlta na prázdno. Rukami krčovito zviera hlaveň guľometu. Súdruh nadporučík, veď nás rozdrvia! Hlas radistu prechádza do chrapotu. Pancier ich neberie, musíme okamžite ustúpiť, upália nás priamo v tejto diere. Nechaj tú paniku, tvrdo ho zahriakne Volkov. Čakať na rozkaz. Na aký rozkaz? O 3 minúty nám zákopy rozjazdia pásmy. Kanónom in ten lak akurát tak poškriabeme. Granáty odskakujú ako hrach. Povedal som, ticho, sledovať pravé krídlo. Radista sa odvracia, zuby zaťaté až k prasknutiu. Vodič mechanik sa krčovito drží riadiacich pák. Hánky mu zbeleli od krajného napätia. Motor beží na voľnobeh.
Ťažká vibrácia korby prenáša rytmus blížiacej sa smrti priamo do chrbtice. Náhle éterom prenikne ľadový, zachrípnutý hlas veliteľa práporu. Volga 3, tu Breza, zastaviť prielom, za každú cenu. Koniec spojenia. Radista prudkým pohybom strháva slúchadlá. To je čistý bitúnok. Priamou paľbou nás rozoberú za sekundu. Volkov sa pomaly otáča k posádke. Tvár má sivú od zažratej sadze. Oči sú absolútne pokojné. Nie je v nich vlastenecký ošial ani zúfalstvo odsúdenca. Pracuje v nich chladný kalkul inžiniera, ktorý vidí katastrofálne pokazený mechanizmus a odhaduje mikroskopické šance na prežitie. Úlohu treba splniť. Pechota ustupuje. Línia frontu praská vo švíkoch. Nemecký obrnený klin hlboko pára sovietsku obranu. Bežná tanková taktika by viedla k nevyhnutnému zničeniu stroja aj posádky v prvých sekundách otvoreného palebného kontaktu. Výjsť z kaponiera do čelného útoku sa rovná rafinovanej samovražde. Kinetika je mŕtva. Granáty neprerazia hrubý čelný pancier ani pri streľbe zblízka. Volkov sa vracia k periskopu. Situácia sa prudko zhoršuje. Vedúci ťažký tank náhle zastavuje na hrebení rozritého kopca. Dlhá hlaveň dela s masívnou úsťovou brzdou sa pomaly, akoby dravec stopujúci korisť, otáča smerom k zamaskovanému úkrytu sovietskeho tanku. Optika nemeckého strelca zachytila náhodný slnečný odlesk v priezore. Napätie stláča vydýchaný vzduch v tesnej kabíne na hustotu betónu. Sekundy sa naťahujú do nekonečných hodín čakania na úder. Každý tupý úder srdca bije v spánkoch posádky ako na poplach. Nemecký stroj znehybnie. Obrovské oceľové monštrum sa týči nad rozbitým bojskom a zakrýva horizont. Výfuky chrlia hustý sivomodrý dym vytočeného motora. Veža dokončuje otočku. Čierna bezodná diera kalibru 88 mm hľadí priamo do Volkovových očí. Strelec berie predstih. Ťažký kovový záver cvakne pri nabíjaní granátu. Smrť dokončila výpočty a pripravuje sa na skok. Čas vypršal. Volkov sa prudko odtrhne od gumovej očnice periskopu. Ťažká hlaveň nemeckého kanóna zamrzla 100 metrov od nich. Čas sa zmršťuje do krátkeho kovového cvaknutia. Kinetika je mŕtva. Zákony balistiky diktujú nevyhnutnú smrť. Bežný priebojný granát krupovskú oceľ nezdolá. Pancier treba prepáliť. Volkov padá na špinavé dno tanku posiate vystrelenými nábojnicami. Pred vojnou pracoval ako hlavný inžinier termitovej zváračskej dielne v priemyselnom Džeržínsku. Do detailov pozná medzu klzu legovaného kovu. Pamätá si presné teploty tavenia. Mozog chrlí suché čísla výpočtov. Bežná štandardná ohňová zmes sa rozleje ako zbytočná dymiaca škvrna po hrubom čelnom pancieri. Továrenský výstrel nepriateľovú optiku len na pár sekúnd oslepí. Je potrebný lokálny teplotný očistec. Je potrebný chemický prieraz skrz na skrz. Volkov strháva hrubú celtu z havarínej debny. Prsty si do krvi doudiera o tuhé železné západky. Vo vnútri sú v tesných radoch uložené ukoristené nemecké dymovnice a tehličky sovietskeho pyrotechnického prášku. Toto je priama cesta pred polný súd. Vojenský poriadok kategoricky zakazuje svojvoľnú úpravu bojového kompletu. Kontrarozviedka nikdy neodpúšťa ničenie štátneho majetku. Polný súd pracuje oveľa rýchlejšie než nepriateľské delostrelectvo. Volkov odháňa myšlienky na popravčiu čatu. Smrť od 88 príde o 30 sekúnd. Smrť od guľky čekistu príde až zajtra. Voľba je jasná. Daj mi kľúče od nádrží, zaduní Volkov cez praskanie vysielačky. Vodič mechanik sebou trhne. Rukami sa krčovito drží oceľových pák. Oči mu horúčkovito behajú. Súdruh nadporučík, veď to okamžite buchne,
chrapčí vodič. Sedíme na súde s prachom, zhoríme zaživa. Kľúče, rýchlo. Alebo nás hneď teraz namotajú na pásy. Vykonať. Vodič trasúcou sa rukou podáva ťažký maticový kľúč. Volkov strháva olovené plomby z ventilov pneumatického systému plameňometu. Vysoký tlak zúrivo syčí a uniká do tesného priestoru bojového oddelenia. Vydýchaný vzduch sa okamžite nasíti hustými výparmi benzínu, mazutu a zhorenej izolácie. Dýchanie začína fyzicky bolieť. Nabíjač sa v hrôze krčí v zadnom rohu veže. Hľadí na veliteľa rozšírenými sklenenými očami. Vzduch v bojovom priestore oťažie, stáva sa viskózným. Každý pohyb si vyžaduje kolosálne úsilie vôle. Strach paralyzuje svaly, ale profesionalita núti ruky pracovať s mechanickou presnosťou. Volkov chladnokrvne mení vnútro bojového stroja na improvizované alchymistické laboratórium. Vyťahuje ukoristený bodák. Chladná čepeľ so suchým chrupnutím pára hrubé kartónové obaly nemeckých dymovníc. Štipľavý biely prášok sa sype na špinavú zaolejovanú handru. Je to silné chemické okysličovadlo. K nemu okamžite pridáva jemný hliníkový prášok. Potom nasleduje najdôležitejšia, kritická zložka. Folkov vyťahuje spod blúzy tesné plátenné vrecúško. Vo vnútri sú hrubé magnéziové piliny. Vymenil ich od práporných leteckých mechanikov presne pred mesiacom. Miešanie zložiek prebieha priamo na trasúcich sa kolenách. Kov korby neustále vibruje od blízkych delostreleckých výbuchov. Tankom ťažko hádza na poddajnej pôde. Jediný chybný pohyb môže vyvolať detonáciu. Tona horľavej zmesi by premenila celú posádku na popol za tisícinu sekundy. Folkov odmeriava pomery paliva a okysličovadla výhradne podľa citu. Laboratórne váhy tu nie sú. Je tu len absolútna svalová pamäť zdrsnených dlaní a inštinkt profesionála. Palivo, okysličovadlo, katalizátor. Sype smrtonosný sivý prášok do prázdnych oceľových nábojníc. Tvrdo utláča zmes drevenou rukoveťou ťažkého kladiva. Trenie zrniečok prášku znie ako škrípanie brúsneho papiera po obnažených nervoch. Nad hlavou sa ozve ohlušujúci tresk. Ďalší nemecký granát so zvonením odskakuje od veže susedného rozbitého tanku. Tlaková vlna bije do uší. Zo stropu sa sype jemná hrdza a vločky vyschnutej farby. Folkov si vonkajší svet nevšíma. Jeho svet sa zúžil na rozmery mosadznej nábojnice. Opatrne vkladá upravené zápalkové skrutky. Nálože sú hotové. Teraz treba prenastaviť dízy prachového plameňometu. Štandardný tlak nepretlačí hustú, kovom nasýtenú ohňovú zmes na potrebnú vzdialenosť. Je potrebný forsírovaný vstrek. Veliteľ si strháva kožu na hánkach, keď odskrutkováva pripečenú maticu reduktora. Strojový olej sa mieša s hustou, tmavou krvou. Nepriateľská armáda vonku pokračuje v neúprosnom pohybe. Rachot pásov ťažkých strojov splýva do jediného monotónneho hučania. Zem stená pod váhou tisícok tón krupovskej ocele. Volkov uzatvára poistný ventil fľaše so stlačeným vzduchom. Zámerne vyháňa ručičku manometra za červenú čiaru tolerancie. Kov potrubia nebezpečne stená pod kritickým vnútorným napätím. Systém je pripravený každú sekundu prasknúť. Riziko samovznietenia narastá 1000-násobne. Veľká, ťažká kvapka slaného potu sa odtrhne z Volkovovho špinavého čela. Pomaly padá nadol. Kvapka dopadne presne na odhalený kontakt iskrového elektrického spúšťača. Ozve sa suché, prudké prasknutie. Krátke spojenie okamžite vyhodí jasnú modrú iskru. Čas sa úplne zastaví. Srdcia všetkých troch členov posádky zamrznú v hrudi. Dých sa zastavuje. Iskra zlovestne vzplanula a zhasla presne 1 mm od otvoreného zápalného prachu upraveného granátu. Ticho tlačí na roztrhnuté ušné bubienky olovenou ťarchou. Smrť znova prešla okolo,
Sotva sa dotkla ich tvári svojim ľadovým dychom. Volkov si utiera zvyšky potu špinavým rukávom. Opatrne zasúva prvý smrtonosný náboj do horúcej nábojovej komory. Zámok dela sucho klapne a uzavrie oceľovú pascu. Pasca je pripravená. Vzduch vo vnútri bojového priestoru hustne. Kyslík sa prudko míňa. Dýchanie začína fyzicky bolieť. Hrdlo sťahuje suchý, tvrdý krč. Plameňometný tank T-34 sa zmenil na dusnú oceľovú hrobku. Stroj zamrzol v hlbokej pasci na krídle rozritej kóty. Všade naokolo vrie lokálne peklo. Ťažké, trhavé granáty trhajú zem. Črepiny s piskotom sekajú prašnú maskovaciu sieť. Dravé hranaté škatule nemeckej ťažkej techniky sa pomaly plazia vpred. Metodicky sa blížia na vzdialenosť istého výstrelu. Zem sa rytmicky otriasa. Každý pohyb mnohotonových pásov prenáša tupú vibráciu priamo do kostí posádky. Mrazivá, lepkavá hrôza zväzuje pohyby. Živočíšny strach paralyzuje napäté svaly. Nabíjač sedí na špinavom dne zasypanom nábojnicami. Ruky sa mu silno trasú. Pevne objíma náhradný granát. Dobre chápe absolútnu beznádejnosť situácie. Výjsť do otvoreného palebného súboja proti takémuto pancieru znamená okamžitú kremáciu. Šľachy vodiča mechanika zvonia od krajného prepätia. Na smrť sa zakvačil do riadiacich pák. Hánky mu zbeleli. Oči neustále sledujú úzky, prachom pokrytý priezor. Nadporučík Volkov neodtrháva zrak od okulára veliteľskej panorámy. Optika sa jemne chveje od blízkych delostreleckých výbuchov. V kríži zameriavača neodvratne rastie masívne sivé monštrum. Vedúci ťažký tank nepriateľa s chrupotom láme riedke krovie. Široké pásy melú pôdu na blatistú kašu. Dlhá hlaveň smrtonosného dela sa hrozivo pohupuje v takte pohybu stroja. Nemecký veliteľ si je istý svojou totálnou nezraniteľnosťou. Jeho stroj nie je sústom pre štandardné sovietske kalibre. Vôbec nečaká úder z nenápadného hlineného kopca. Netuší, že v hlavni zamaskovaného kanóna je uväznená chemická smrť. Volkov vyhodnocuje situáciu s ľadovým pokojom inžiniera. Čelný pancier nepriateľa je absolútne neprierazný. Boky sú spoľahlivo chránené hrubými oceľovými plátmi. Jediné kriticky zraniteľné miesto je úzka kruhová štrbina venca veže. Spoj medzi masívnou vežou a ťažkou obrnenou korbou. Zasiahnuť ho z veľkej vzdialenosti je fyzicky nemožné. Vyžaduje si to precízny ostreľovačský výstrel zblízka. Priamy palebný kontakt na hranici samovraždy. Pasca je postavená na maximálnom priblížení. Nemcov treba pustiť k telu. Vzdialenosť 200 metrov, chrapčí strelec. Prsty mokré od potu krčovito zvierajú kovové kolesá zameriavania. Hlas mu preskakuje. Súdruh nadporučík, treba páliť, všimnú si nás, upália nás zaživa. Čakať, sekne Volkov oceľovým hlasom. Držať cieľ, necúkať sa. Nepriateľská armáda pokračuje v neúprosnom pohybe. Prudký rachot čapov pásov bije do napätých nervov. Výkonný motor reve a vyvrhuje husté kúdoly sivomodrého dymu. Nemecký vodič mechanik tvrdo preraďuje rýchlosť. Suché kovové škrípanie prevodovky je zreteľne počuť aj cez pancier sovietskeho tanku. Vzdialenosť sa prudko kráti. Smrť prichádza tesne k nim. Hľadí im priamo do očí cez šošovky zameriavača. 100 metrov, strelec ťažko prerušovane dýcha. Štiplavý pod mu zalieva oči. Nesmieš murkať. Idú priamo na nás. Uvidia ten kopec. Čakať. Držať veniec v kríži. Ani muk. Vedúci tank náhle spomaľuje. Pásy škrípu po rozbitom kamení. Veža začína pomalý, neodvratný obrad. Veliteľ nepriateľského stroja si všimol neprirodzené obrysy zamaskovaného úkrytu.
Temné hrdlo kanóna sa otáča priamo na Volkovovú pozíciu. Napätie v kabíne dosahuje kritický bod. Sekundy tečú ako hustá smola. Teraz udrie ťažký priebojný granát. Ľahko prepáli šikmý pancier a zmení posádku na krvavú kašu. Vodič, pozícia 2, do toho! Zareve Volkov. Vodič mechanik zúrivo trhne oceľovými pákami. Motor zareve v maximálnych otáčkach. Stroj prudko vyrazí z miesta. Pásy s hlasným chrupotom vytrhávajú hrudy zeme. Tank vyskočí z úkrytu. Náhly manéver zmetie nemeckému strelcovi mieridlá. Ťažký nepriateľský granát s hvízdaním prepára rozpálený vzduch. Projektil preletí len pár centimetrov nad vežou. Mohutná tlaková vlna udrie do panciera. Ohlušujúce zvonenie bije do ušných bubienkov posádky. Sovietský tank vychádza na novú palebnú pozíciu pod paľbou guľometov. Vzdialenosť sa skracuje na samovražedné minimum. 50 metrov. Obrovská sivá väža s hrubo namaľovaným krížom úplne vyplňa okulár zameriavača. Vidieť každý kovový nit. Vidieť hlboké škrabance na krupovskej oceli. Jasne vidieť hrubý zvar venca veže. Ideálny cieľ. Pal, krátko zaznie Volkovov rozkaz. Strelec silno zatlačí pedál spúšte. Ťažký úderník prudko udrie do upravenej zápalky. Zapaľovač okamžite zareaguje. Improvizovaná chemická nálož jasne vzplanie v horúcej nábojovej komore. Tlak plynov okamžite dosiahne červenú značku. Hlaveň dela trhne dozadu v tvrdom, krátkom záklze. Zápach zhoreného prachu udrie do nosa. Upravený granát s vytím vyletuje z úsťovej brzdy. Nenesie v sebe kinetickú energiu, ale nestabilné, vlastnoručne vyrobené peklo. Vzdialenosť 50 metrov granát prekoná za zlomok sekundy. Trajektória je ideálna. Projektil udrie presne do úzkej štrbiny. S rozmachom vniká priamo do spoja medzi vežou a korbou vedúceho nemeckého tanku. Nálož nepreráža pancier, ale vtlačí sa do oceľového zvaru. Ozve sa len tupý, ťažký kovový tresk. Úder. Pancier vydržal kinetický náraz. Projektil uviazol vo venci. A potom nastáva sekunda absolútneho ticha. Výstrel nepriniesol viditeľný výsledok. Nemecký tank nevybuchol. Veža nepriateľa zamrzla. Kanón stále mierí presne na sovietsky stroj. Vzduch prestáva prúdiť do Volkovových pľúc. Posádka na svojich miestach skamenie. Čas sa zastavil. Pasca zaklapla, ale podomácky vyrobený mechanizmus smrti si vybral osudovú pauzu. Ticho tlačí na spánky ako olovená ťarcha. Život celej posádky visí na tenučkom vlásku. Tisícina sekundy roztrhne ticho. Na sivom pancieri vedúceho tanku vzplanie oslepujúca biela hviezda. Chemický zapaľovač funguje bez chyby. Termitová zmes sa zahryzne do venca veže. Teplota lokálneho úderu okamžite vyletí na 2500 stupňov. Fyzika ultravysokých teplôt nastupuje do svojich bezohľadných práv. Krupovská oceľ nevydrží. V jedinom okamihu stráca molekulárnu pevnosť. Legovaný kov mení skupenstvo. Neprierazná ochrana tečie ako žltý vosk. Kinetika zlyhala, ale chémia pokračuje v ničivej práci. Oblúkové zváranie sa prenieslo z továrenskej haly priamo na boisko. Oslepujúci biely plameň reže oceľ bez najmenšieho odporu. Iskry rozžeravenej trosky lietajú na všetky strany a zapaľujú suchú trávu. Rozstavený kov nachádza mikroskopické medzery v zvaroch. Ohnivá rieka si preráža cestu do vnútra nepriateľského stroja. Rozžeravené kvapky smrtonosného dažďa dopadajú na hydraulické pohony a otvorené prachové nálože. Nemecký tank sa okamžite mení na revúcu vysokú pec. Kyslík vyhorí za sekundu. Vnútorný tlak prudko roztrhne priečky. Plameň nenásytne požiera bojový komplet.
Oheň sa dostáva k uloženým trieštivo trhavým granátom. Dochádza ku kolosálnej detonácii. Tupý, hrdelný úder surovo otrasie zemou. Výbuch obrovskej sily roztrhne hrubú korbu zvnútra. Mnohotonová väža sa s rachotom odtrhne z venca. Obrovský kus mŕtvej ocele vyletí do vzduchu a chrlí stĺpy čierneho mastného dymu. Mohutná tlaková vlna udrie do sovietskeho stroja. Pancier žalostne stená pod krupobitím črepín. Posádka plameňometného tanku neslávi víťazstvo. Čas na emócie neexistuje. Existuje len ťažká, vyčerpávajúca robota. Bežiaci pás ničenia je spustený na plné obrátky. Ľudia vo vnútri rozpálenej oceľovej škatule konajú mechanicky. Presné, na milimeter vypočítané pohyby nahradili strach. Cieľ zničený, sucho konštatuje strelec. Jeho zachrípnutý hlas je zbavený emócií. Už zúrivo krúti kolesami a presúva zameriavač na ďalší stroj. Trieštivým, nabiť, kovovým hlasom odsekne volkov. Ani na zlomok sekundy neodtrhne tvár od periskopu. Nabíjač prudkým trhnutím otvára horúcu schránku. Jeho plátenné rukavice sa už dávno rozpadli od neustále rastúcej teploty. Holé prsty chytajú ťažký oceľový valec. Mosadzná nábojnica bez milosti páli dlane. Chrbtové svaly mu sťahuje bolestivý krč. Otáča sa v tesnom priestore. Lakeť mu surovo narazí na masívny záver dela. Koža sa okamžite zderie do krvi. Prudká bolesť sa utápa vo vriacom adrenalíne. Hustá, tmavá krv zalieva špinavý horúci kov. Nabíjač s kolosálnym úsilím láduje ďalší upravený granát do dymiaceho otvoru. Ťažký klinový zámok so suchým cvaknutím zapadne, pričom takmer odsekne vojakovi prsty. Hotovo, chrapčí vojak. Padá na kolená a krčovito hltá rozpálený vzduch, otrávený splodinami strelného prachu. Horiace trosky prvého tanku zahatali cestu zvyšku kolóny. Nemecký šík sa láme. Za ním idúce samohybné delo prudko brzdí. Široké oceľové pásy so strašným škrípaním trhajú zem. Nepriateľský vodič sa zúfalo snaží cúvnuť. Obrovská obrnená nadstavba sa začína pomaly otáčať. Stroj vystavuje úderu zraniteľný plochý bok. Je to ideálny moment na druhý výstrel. Volkov chladnokrvne chytá sivú siluetu do kríža optiky. Zameriavač 40, bok, pál. Strelec silno zatlačí pedál. Zlyhanie. Ťažký úderník tupo udrie do prázdna. Zápalka improvizovaného granátu mlčí. Podomácky vyrobená alchýmia zlyháva. Granát uviazol v rozpálenej hlavni dela. Napätie v kabíne vyletí za hranice možností. Drahocenné sekundy sa vytrácajú. Zaseknutá munícia s nestabilnou termitovou náplňou sa začína prudko zahrievať od stien nábojovej komory. Nekontrolovaná detonácia vo vnútri vlastnej veže je otázkou okamihov. Smrť sa znova vracia do kabíny. Zlyhanie, chrapčí strelec. Jeho ruky krčovito trhajú páku ručného vyťahovača. Záver sa zasekol. Kus Mosadze deformovanej horúčavou pevne uviazol v kove. Folkov okamžite odhadzuje periskop. Chytá ťažký oceľový sochor zo súpravy náradia. Hrubá mechanická porucha si vyžaduje výhradne hrubú fyzickú silu. Veliteľ s rozmachom udiera ťažkou železnou tyčou po zaseknutom kline delového záveru. Jasné iskry husto sršia na kombinézu nasiaknutú mazutom. Úder. Ďalší drvivý úder. Nepriateľská samohybka vonku dokončuje otáčací manéver. Dlhá hlaveň nepriateľa neúprosne klesá a zameriava kríž na maskovanú pozíciu sovietskeho stroja. Do konca života zostávajú presne 2 sekundy. Tretí strašný úder sochorom konečne vyráža nepoddajný zámok. Dymiaca zdeformovaná mosadzná nábojnica so zvonením dopadá na železnú podlahu bojového priestoru. Biely toxický chemický prášok sa husto sype na rozpálené kovové pláty a okamžite naplňa uzavretý priestor dusivým, štipľavým dymom. Nabíjaj!
Reve Folkov, jeho hlas úplne prehlušuje ohlušujúci rachot rýpajúcich sa tankových motorov nepriateľskej kolóny. Doudieraný nabíjač znova vrhá svoje vyčerpané telo vpred. Naslepo chytá ďalší ťažký granát. Čerstvá krv z jeho odretých rúk steká po hladkom povrchu kovu. Jedným neprerušovaným, zúfalým pohybom vráža muníciu do hlavne. Záver s treskom zapadá. Smrtiaci dopravník obnovuje svoj narušený rytmus. Dielo je znova namierené na nepriateľskú obrnenú samohybku. Vzdialenosť zostáva rovnaká. Smrtiacich 50 metrov. Strelec nečaká na potvrdzujúci rozkaz veliteľa. Noha mu nadoraz vtláča pedál spúšte do železnej podlahy. Ohlušujúci tresk výstrelu udiera do roztrhnutých ušných bubienkov. Spätný ráz vymršťuje ťažký záver dozadu. Nová porcia nestabilného chemického pekla vyráža k cieľu. Vojna nedáva čas na vydýchnutie. Vnútri sovietskeho stroja pokračuje nepretržitý cyklus ťažkej fyzickej driny. Vyhodenie nábojnice, nabitie nového granátu, rachot záveru, výstrel. Vzduch sa stáva absolútne nedýchateľným. Teplota vnútri tanku sa neúprosne blíži k hranici 60 stupňov. Ľudia sa zalievajú potom a krvou, dusia sa jedovatými výparmi horiaceho chemického činidla, ale metodicky pokračujú v ničení valiacej sa ocele. Inžinierský výpočet a hrubá živočíšna sila splynuli do jediného hodinového mechanizmu. Každý člen posádky sa zmenil na súčiastku vnútri gigantického dopravníka na ničenie. Zastavenie tohto mechanizmu znamená okamžitú smrť. Tlaková vlna z detonácie vedúceho stroja rozptýľuje hustý čierny dym. Ostatné ťažké nemecké tanky sa rýchlo spamätávajú z počiatočného šoku. Oceľová armáda si uvedomuje zdroj hrozby. Ilúzia nezraniteľnosti je rozbitá. Dlhé hlavne kalibru 88 mm sa synchrónne dávajú do pohybu. Masívne veže s ťažkým húčaním hydrauliky sa otáčajú smerom k nenápadnému zemnému násypu. Nemci menia bojovú zostavu priamo za jazdy a nastavujú nezraniteľné čelné panciere k pozícii sovietskeho tanku. Lovci odhalili pascu. Smrtiaci kolotoč naberá obrátky. Vnútri plameňometného tanku vzoru 34 sa absolútne nedá dýchať. Teplota s istotou prekračuje všetky mysliteľné medze. Vzduch sa zmenil na rozžeravený jedovatý plyn, pozostávajúci z pušného prachu, výparov odparujúceho sa mazutu a toxického chemického dymu. Improvizovaná chémia vnútri bojového priestoru je extrémne nestabilná. Nálože s horčíkovými pilinami a ukoristeným prachom sa zahrievajú od rozpálených stien záveru a po podlahe rozhádzaných vystrelených mosadzných nábojníc. Kovové valce s podomácky vyrobenou smrťou sú na dotyk neznesiteľne horúce. Jeden neopátrný pohyb, jedna náhodná iskra zo statického výboja alebo prudký náraz a celá posádka sa okamžite vyparí v záblesku bieleho plameňa. Riziko samovznietenia narastá s každou prežitou sekundou. Ľudia sedia na obrovskom súde s prachom, ku ktorému je priložený tlejúci, krátky knôt. Cieľ 2, vpravo 30, na zadnú časť, páľ, chrapčí Folkov. Hrdlo má úplne spálené leptavými chemickými výparmi. Hlas mu znie ako škrípanie hrdzavého kovu po skle. Strelec je tvárou, vlhkou od potu, pevne prisatý k gumovej mušli zameriavača. Mechanicky plní rozkaz a spotenými, šmíkajúcimi sa rukami otáča tuhými ručnými kolesami. Výstrel. Spätný ráz. Ťažký záver s cvaknutím vyhadzuje dymiacu nábojnicu. Ďalšia modifikovaná nálož odlieta smerom k valiacemu sa nepriateľovi. Granát presne preráža masívne kovové mriežky motorového priestoru nemeckého stroja. Zákony chémie znova anulujú význam panciera. Ultravysoká teplota taví oceľové žalúzie.
Horiaci tekutý horčík v neudržateľnom vodopáde zalieva výkonný karburátorový motor. Palivové potrubia praskajú pod okamžitým teplotným skokom. Hustý, všetko pohlcujúci plameň zachvacuje motorový priestor. Do sivej ukrajinskej oblohy vyráža mazľavý, nepriehľadný čierny stĺp hustého dymu. Mechanizmus vojny znova tvrdo zlyháva. Druhý nepriateľský stroj sa mení na nehybnú pohrebnú vatru. Posádka v panike opúšťa horiaci tank a okamžite sa dostáva pod krížovú guľometnú paľbu pechoty. Zvyšok armády však tlačí ďalej. Tretí ťažký tank zachytáva sovietsky stroj do kríža Zeissovej optiky. Nemecký strelec bez milosti stláča pedál z púšte. Ohlušujúci tresk trhá priestor. Ťažký priebojný projektil s hvízdaním rozráža rozžeravený vzduch. Úder kolosálnej sily otriasa plameňometným tankom. Kov žalostne a strašne stená, prijímajúc do seba obrovskú kinetickú energiu. Posádku silno hádza o rozpálené oceľové steny a hranaté časti záveru. Zo stropu sa sype dážď ostrých železných okovín a odštiepenej farby. Vodič, spiatočku! Reve voľkov a vypľúva hustú, slanú krv z prehryznutej pery. Vodič zúrivo ťahá za tuhé riadiace páky. Motor trhavo zareve a vyvrhuje kúdoly sivých výfukových plynov. Tank prudko trhne dozadu, unikajúc spod opätovného zamerania, ale ľavá strana neprirodzene klesá. Ozve sa strašný, hlasný, škrípavý zvuk trhajúcej sa legovanej ocele. Odvetný nepriateľský granát neprerazil čelný pancier. Sklzol po dotyčnici, hlboko poškriabal šikmý plát a udrel priamo do podvozku. Napínacie koleso je rozbité na kúsky. Masívne oceľové články s rachotom sklzavajú na zem a zvonia vybitými čapmi. Pás sa bezvládne rozprestiera po špinavej, rozritej zemi. Sovietsky stroj je paralizovaný. Pás je dolu! Stojíme! Kričí vodič mechanik cez rachot kovu. V jeho hlase znie chladná odovzdanosť. Nehybný tank v modernom manévrovom boji nežije dlhšie ako 10 sekúnd. Zmenili sa na ideálny terč pribitý k zemi. Nemci okamžite vyhodnocujú situáciu. Ďalší ťažko obrnený stroj sebavedomo vylieza spoza dymiacich vrakov svojich druhov. Vzdialenosť sa prudko skracuje. Nepriateľská väža sa metodicky zameriava na znehybnený sovietsky cieľ. Nemeckí tankisti sa pripravujú na chladnokrvnú popravu zblízka. Uniknúť je fyzicky nemožné. Opustiť stroj pod prívalovou paľbou na otvorenom priestranstve znamená istú smrť. Vnútri tanku teplota dosahuje kritickú, smrtiacu hranicu. Kvapky potu sa so syčaním odparujú na rozpálenom pancieri. Nálože v úložnom priestore sú pripravené vybuchnúť pri jedinom silnom náraze. Nabíjaj! Volkovou rozkaz pretína hustý vzduch naplnený smrťou ako ostrý švih bičom. Nie je v ňom ani štipka paniky. Len suché konštatovanie nevyhnutného faktu. Príjmú posledný boj priamo tu. Neustúpia ani o milimeter. Nabíjač strháva zvyšky kože z krvavých dlaní. Z rozpáleného kovového úložiska vyťahuje posledný improvizovaný chemický granát. Kov mu kruto páli ruky cez odumreté tkanivo pokryté pľuzgiermi. Vojak vráža nestabilnú nálož do horúcej hlavne jedným presným, vymeraným pohybom. Klinový záver tvrdo zapadá, takmer mu odtína prsty. Strelec nečaká na opravy veliteľa. Silno udiera po pedáli z púšte, mierí priamo do valiacej sa oceľovej steny. Výstrel. Ďalší oslepujúci záblesk bieleho termitového plameňa ožaruje boisko. Modifikovaná nálož sa s obludnou silou zahryzáva do venca nepriateľskej veže. Chemická reakcia okamžite prepáli viacvrstvový zvar krupovskej ocele. Rozvieravený, rozstavený kov vniká do bojového priestoru nemeckého tanku. Dopadá priamo na otvorené prachové nálože
pripravené na smrtiaci výstrel po sovietskom stroji. Tlaková vlna kolosálnej sily ťažko udiera do rozritej zeme. Vnútorná detonácia obrovského množstva munície trhá nepriateľský stroj na beztvaré kusy. Viac tón vážiaca väža so znetvorenou dlhou hlavňou sa s hrôzostrašným železným škrípaním odtrháva od korby. Vyletuje do vzduchu do výšky 10 metrov, ťažko sa prevracia a s tupým úderom, z ktorého sa trasie zem, dopadá na špinavú pôdu. Revúci plameň s hučaním vyráža z otvoreného hrdla roztrhnutej korby. Mechanizmus vojny sa zastavil, zadusený vlastnou krvou a oceľou. Boj trvá presne 14 minút. Sekundová ručička mechanického chronometra odpočítava čas absolútne chladnokrvne a bezcitne. Za tento mikroskopický úsek večnosti stráca neporaziteľná nemecká armáda 5 najmodernejších ťažkých obrnených strojov. 5 oceľových pevností, vytvorených v továrniach ríše pre totálnu dominanciu na boisku, sa mení na horiace masové hroby. Systém vykazuje kritické, nenahraditeľné zlyhanie. Dokonalý útočný stroj sa dusí vlastnou krvou a rozstaveným kovom. Nemecké posádky nechápu fyziku toho, čo sa deje. Vidia, ako sa nezraniteľná ochrana taví po zásahoch z nenápadného zemného úkrytu. Hrubý čelný pancier, schopný s istotou odolať priamému kinetickému úderu akéhokoľvek sovietskeho štandardného kalibru, tečie pod vplyvom improvizovanej chémie. V rádiovom éteri nepriateľa narastá nekontrolovaná panika. Chladný taktický kalkul strieda živočíšna hrôza pred neznámou ničivou zbraňou. Preživší tankisti to nazývajú čiernou mágiou. Porušujú vyrovnaný bojový šík. Ideálny, na cvičiskách nacvičený mechanizmus útoku sa rozpadá na drobné kúsky. Ťažké stroje začínajú chaoticky v slepom zhone cúvať. Vodiči zúrivo trhajú tuhými riadiacimi pákami a bez milosti trápia zložité prevodovky. Široké pásy zúfalo škrípu po pôde znetvorenej výbuchmi. Zem lieta spod článkov. Obrovský oceľový kolos na pravom krídle sa pokúša o núdzový obrat pod neustálou mierenou paľbou. Vodič mechanik nepriateľa podlieha panike a dopúšťa sa fatálnej chyby. Neodhadne polomer otáčania na rozbitej, sypajúcej sa zemi. Viac tón vážiaci sivý trup sa nakláňa nabok. Ľavý pás úplne stráca kontakt s okrajom hlbokej, piesočnatej strže. Tank sa ťažko, s ohlušujúcim kovovým rachotom, rúti dole. Väža silno škrípe o kamene, drví tenké blatníky a láme bočné pancierové clony. Stroj sa prevracia hore dnom a bezmocne odhaľuje tenký pancier zraniteľného brucha. Zvyšky rozbitého tankového klinu sa narýchlo sťahujú do spásonosnej doliny. Nepriateľ opúšťa zónu ostreľovania. Ofenzíva sa definitívne rozbíja o lokálne tepelné peklo. Volkov neodtrháva zapálené oči od okulára veliteľskej panorámy. Tvár mu stiahla tvrdá kôra z vyschnutého, slaného potu a hustých mastných sadzí. Ciele sa narýchlo sťahujú, sucho chrapčí strelec. Jeho mokré ruky krčovito zvierajú oceľové kolesá zameriavača. Dých má prerušovaný, ťažký. Povoľte páliť za nimi, dostaneme ich zozadu. Zastaviť paľbu, dielo je kriticky prehriaté. Volkovov hlas znie duto, monotónne, bez jedinej emócie. Šetriť muníciu, čakať. Zostávajú paralizovaní vnútri svojho rozbitého tanku. Roztrhnutý pás nehybne pripútal viactonovú krabicu k tejto rozoranej výšine. Akýkoľvek pohyb skrytej nepriateľskej artilérie alebo pechoty sa pre nich môže stať osudným. Napätie nikam nemizne, len mení svoju formu a mení sa na husté, lepkavé čakanie na ďalší úder. Vojna nikdy neodpúšťa stratu ostražitosti. Posádka naďalej sedí na súde s prachom, po okraj naplnenom nestabilnou výbušninou. Improvizované granáty v rozpálenom úložisku môžu samovoľne vybuchnúť v ktoromkoľvek zlomku sekundy.
Boisko sa pomaly ponára do ťažkého, ťaživého ticha. Ohlušujúci rachot delových výstrelov strieda časté, suché praskanie horiaceho kovu a tupé rany vybuchujúcej munície vnútri rozbitých korieb. Čierny, neprirodzene hustý dym zaťahuje sivú ukrajinskú oblohu nepriehľadnou clonou. V nehybnom vzduchu visí neznesiteľný zápach zhorenej nafty, tavených bandáží kolies a obhoreného mäsa. Celá zem pred pozíciou je posiata pokriveným, mŕtvým kovom. Pýcha nemeckého inžinierského myslenia je úplne zničená chladným kalkulom sovietskeho chemika. 88-čky, ktoré kedysi siali smrť a paniku, sú teraz príšerne rozstavené. Ultravysoké teploty znetvorili ideálnu geometriu hrubých hlavní. Sú ohnuté ako mäkká plastelína a bezmocne hľadia do spálenej čiernej zeme. Pancierové pláty sú vyvrátené na ruby obľudnou silou vnútorných detonácií. Zvarové švy sú roztrhané. Masívne pojazdové kolesá sú odtrhnuté z ramien a odhodené desiatky metrov ďaleko. Krvavý účet tohto krutého boja je splatený v plnej výške. Oči na stopkách, cedí Volkov cez zaťaté zuby. Tvrdo pretiera optiku špinavou handrou. Určite privolajú mínomety. Sektor paľby nemeniť. Rozumiem, veliteľ. Ozýva sa vodič mechanik a bezvládne skláňa hlavu na prístrojovú dosku. Držíme líniu. Prežitie v boji nie je koncom špinavej práce. Je to len krátka pauza pred novou katastrofou. Pasca splnila svoju smrtiacu funkciu, ale lovci sa sami zmenili na nehybný terč. Poľaviť je prísne zakázané. Vzduch vnútri obrneného boxu prudko hustne. Kyslík úplne vyhorel. Jeho miesto zaberá ťažká, dusiaca zmes. Jedovatý chemický dym sa zažiera do slizníc. Výpary zhoreného horčíka kruto dráždia hrdlo. Zápach dočervena rozpáleného legovaného kovu sa neoddeliteľne mieša s hustým zápachom ľudského potu. Plameňometná T-34 sa mení na hermetickú pascu, po okraj naplnenú dusivým plynom. Ticho udiera do ušných bubienkov silnejšie než výbuch trhaviny. Zvoniaci hukot v ušiach prehlušuje praskanie chladnúceho panciera. Posádka sedí nehybne. Adrenalín prudko vyprcháva z krvi. Na jeho miesto okamžite nastupuje toxická, olovená únava. Svaly strácajú tonus. Telá vojakov ochabujú. Žiadne chvastanie. Žiadne výkriky radosti. Vyčerpaní ľudia sa len pokúšajú o ďalší nádych. Volkov si pomaly sťahuje tankistickú kuklu. Pohyb mu ide s obrovskou námahou. Ruky sa mu trasú jemným, nekontrolovaným chvením. Prsty mu kruto sťahuje krč. Nervová sústava je vyčerpaná na absolútnu fyzickú hranicu. Mozog kategoricky odmieta spracovávať vonkajšie informácie. Práve odpracovali na samotnom ostrí noža. Jeden nesprávny pohyb, jeden stupeň teploty navyše vnútri záveru, jedna chybná nemecká dymovnica a zmenili by sa na hrstku sivého popola na železnom dne. Civilné vedomosti inžiniera chemika zastavili nepriateľský obrnený klin. Zákony termodynamiky im zachránili život. Vzorce z vysokoškolských skrípt sa ukázali byť pevnejšie než krupovská oceľ. Ale cenou za toto spásonosné poznanie sú vyhorené nervy. Volkov sa pozerá na svoje zčerneté dlane. Koža je pokrytá hlbokými popáleninami a zažratou špinou z mazutu. Metodicky si prezerá vnútro tanku. Rozpálené mosadzné nábojnice husto pokrývajú dno. Kov stále vyžaruje neznesiteľnú horúčavu. Zvyšky improvizovanej termitovej zmesi slabo tlejú v tmavých kútoch bojového priestoru. Biely jedovatý prášok v rovnomernej vrstve pokrýva každý štvorcový centimeter priestoru. Prístroje sú zatiahnuté hustými sadzami. Odsávač namáhavo hučí, ale absolútne nezvláda hustý oblak toxického plynu. Poklopy, chrapčí Volkov.
Hlas mu znie duto a praskavo. Hlasivky má kruto popálené štipľavým dymom. Otvoriť. Zadusíme sa. Nabíjač sa s námahou dvíha na neistých nohách. Tvrdo chytá masívnu oceľovú rukoveď poklopu veže. Kov je silno rozpálený. Bojovník zatína zuby, ignorujúc ostrú bolesť spálenej kože. Klačí ťažký, obrnený kryt nahor. Poklop sa zasekol. Deformácia korby od blízkych výbuchov nadobro skrížila oceľové pánty. Nejde to, veliteľ, sipí nabíjač. Ťažko sa celou váhou opiera o rukoveď. Zaseklo sa to na doraz. Vodič mechanik mlčky opúšťa svoje stanovište. Ťažko sa vyťahuje na rukách, stavia sa tesne vedľa nabíjača. Dvaja vyčerpaní ľudia synchrónne udierajú ramenami do hrubej ocele. Úder. Ďalší silný úder. Hrubá fyzická sila pracuje proti pokrivenému kovu. Poklop s hlasným škrípaním ustupuje. Ťažký kryt s kovovým treskom dopadá dozadu. Do bojového priestoru prudko vniká prúd sivastého vzduchu, nasiaknutého pušným prachom. Ale teraz sa zdá byť absolútne čistý. Posádka nenásytne, krčovito hltá kyslík. Pľúca pália ako v ohni. Začína sa ťažký, dráždivý kašel. Toxický dym pomaly a neochotne opúšťa oceľovú krabicu. Strelec bezvládne klesá dolu. Jednoducho padá chrbtom na horúci kryt prevodovky. Špinavá kombinéza okamžite nasakuje strojovým olejom. Oči má úplne sklenené, tvár sivú, prepadnutú. Pozerá na strop veže neprítomným, prázdnym pohľadom. Živý, sucho konštatuje vodič mechanik. Rozmazáva si špinavý pot chrbtom dlane. Zanecháva na tvári širokú čiernu šmuhu. Dostali sme sa z toho len zázrakom. Šťastie majú len hlupáci. Vyrovnane odpovedá Volkov. Naďalej nehybne sedí na mieste veliteľa. Vytiahla nás chémia a správna dávka okysličovadla. Myslel som, že tu teraz rovno zhoríme, šepká strelec, neodtrhávajúc zrak od železného stropu. Keď tú nábojnicu na doraz zaseklo, už som to vzdal. Pripravil som sa. Premýšľať nie je tvoja úloha, tvrdo ho preruší Volkov. Tvoja úloha je včas stlačiť pedál z púšte. Rozhovor sa okamžite končí. Slov už niet. Zmysel v zbytočných rečiach tiež nie je. Psychologická hranica je úplne prekročená. Presne splnili nesplniteľný rozkaz. Zastavili prielom ťažkej obrany. Zničili špičkovú techniku nepriateľa improvizovanými náložami v hodnote pár kopejok. Ale teraz to nemá absolútne žiadny význam. Význam má len chladný vzduch, ktorý s chrapotom vniká do pľúc. Význam má to, že srdce v hrudnom koši naďalej rytmicky bije. Volkov vyťahuje z náprsného vrecka silno pokrčenú papirosu. Prsty mechanicky lámu suchý tabak. Cvakne ukoristeným zapaľovačom. Slabý plamienok osvetľuje jeho vyčerpanú tvár. Hlboký šluk. Štipľavý tabakový dym vytláča zvyšky chemického oparu z pľúc. Pozorne sa pozerá na svojich ľudí. Dýchajú. To je jediný suchý výsledok uplynulých 14 minút boja. Toxická únava láme kosti. Vyťahuje z napätých svalov poslednú energiu. Nabíjač sedí v drepe a tupo si prezerá svoje znetvorené dlane. Veľké pľuzgiere zo silných popálenín už začínajú praskať a vyteká z nich číra tekutina. Bolesť príde o niečo neskôr, keď adrenalínová blokáda definitívne pominie. Teraz je len kusom živej hmoty, naprogramovaným na nabíjanie ťažkých valcov do záveru dela. Biologický stroj splnil svoju funkciu. Mechanizmus si vyžaduje naliehavé ochladenie a dlhý odpočinok. Za hranicami rozbitého tanku vládne hrobové ticho. Pôsobí neprirodzene a desivo. Len vietor preháňa štipľavý pušný dym po poli, rozritom hlbokými krátermi.
5 čiernych obhorených vrakov nepriateľských strojov v diaľke naďalej silno dymí. Je to priamy výsledok suchého profesionalizmu. Je to výsledok špinavej, ťažkej práce, vykonanej bez najmenšieho náznaku pátosu. Správny čin vždy prináša správny výsledok. Skontrolovať muníciu. Sucho velí voľkov. Hlas je zbavený intonácie, je to len ďalší riadok v dlhom zozname nevyhnutných inštrukcií na prežitie. Vyhádzať všetky poškodené nálože, okamžite, kým prídu technici. Vykonávam. Bezducho odvetí nabíjač. Pomaly odliepa ťažké telo od horúceho panciera. Akýkoľvek pohyb si teraz vyžaduje kolosálne vôľové úsilie. Vojak začína metodicky preberať zvyšky improvizovaného chemického arzenálu. Niekoľko nábojníc sa silno zdeformovalo od extrémnej teploty vnútri bojového priestoru. Biely prášok sa husto vysypal na podlahu. Smrteľná hrozba sa stále nachádza vnútri paralizovaného stroja. Nabíjač zbiera poškodené nálože a po jednej ich vyhadzuje von cez otvorený poklop veže. Kovové valce tupo dopadajú na mäkkú, výbuchmi rozoranú zem. Tank pomaly chladne. Legovaná oceľ rytmicky cvaká, sťahujúc sa pod vplyvom prudkého poklesu teploty. Smrtiaca hranica je prekročená, ale lokálna vojna sa neskončila. Náhle rev výkonného motora kruto pretína zvonivé ticho. K boku zasiahnutého tanku prudko prichádza zaprášené terénne auto. Hneď za ním prudko brzdí vozidlo osobitného oddelenia kontrarozviedky. Dvere búchajú, znejú tvrdé, nekompromisné rozkazy. Vojna o prežitie sa skončila. Okamžite sa začína papierová vojna. Vlhká zemľanka štábu práporu smrdí lacnou machorkou, tlejúcim ihličím a odstátym ľudským potom. Z nízkeho stropu z hrubých brvien neustále kvapká kalná podzemná voda. Chladné kvapky s tupým úderom dopadajú na špinavú dlážku z dosiek. Tlmená petrolejová lampa vrhá trhané tiene na nerovné steny. Nadporučík Viktor Volkov stojí vzpriamene uprostred tesnej miestnosti. Tvár má pokrytú hustou maskou z mazutu, delových sadzí a vyschnutej krvi. Špinavá, na lakťoch roztrhaná blúza je naskrz nasiaknutá jedovatým chemickým dymom. Ťažko, prerušovane dýcha. Každý nádych vyvoláva tupú bolesť v popálených pľúcach. Chrbtové svaly mu sťahuje mučivý krč z nedávneho prepätia. Oproti nemu sedí vyšetrovateľ kontrarozviedky Smerš, kapitán Odincov. Gymnasťorka Osobistu je dokonale vyžehlená. Ani jeden zbytočný záhyb. Vyleštené čižmy sa tlmene lesknú v prítmí zemľanky. Na hrubom stole z neohobľovaných dosiek ležia úhľadne zložené listy papiera. Vedľa odpočíva pokrivená, otváračom na konzervy otvorená mosadzná nábojnica z tankového dela. Je to vecný dôkaz. Priama stopa. Lístok bez návratu. Poškodzovanie vojenského majetku štátu. Chladný hlas Odincova, zbavený akýchkoľvek emócií, metodicky pretína husté ticho. Úmyselné poškodenie štátneho majetku v podmienkach vojnového stavu. Plus svojvoľná úprava štandardnej munície v bojovej situácii. To je priama sabotáž, nadporučík. Vyšetrovateľ kontrarozviedky pomaly dvíha zrak k veliteľovi tanku. V jeho pohľade niet ani stopy po nenávisti či súcite. Pracuje v ňom bezchybný, nemilosrdný, byrokratický stroj. Stroj, ktorý absolútne nechápe mechanizmy prežitia v prvej línii a operuje výhradne s paragrafmi prísnych vojenských poriadkov. Zverený bojový stroj typu T-34 ste premenili na podomácky vyrobený sud s pušným prachom. Pokračuje Odincov v metodickom ocekávaní slov. Vystavili ste celú posádku smrteľnému, absolútne neospravedlniteľnému riziku. Hrubo ste porušili priamy zákaz velenia vykonávať akékoľvek svojvoľné poľné experimenty s nestabilnými chemickými látkami.
Chápete následky? Volkov mlčí. Hľadí priamo pred seba. Pred jeho zapálenými očami sa stále taví hrubý krupovský pancier. V ohúčaných ušiach mu neustále znie ohlušujúci rachot detonujúcej nemeckej munície. Zničil som 5 najmodernejších ťažkých strojov nepriateľa, ocekne sucho Volkov. Jeho hlas škrípe ako nenamazaný tankový pás. Hrdlo má úplne spálené leptavými výparmi horiaceho horčíka. Bežný priebojný granát neprerazí čelný pancier nepriateľa ani zo vzdialenosti 50 metrov. Kinetická energia je tam úplne bezmocná. Zákony balistiky nefungovali. Použil som chemickú reakciu. Lokálny usmernený ohrev na 2500 stupňov. Fyzika zafungovala bezchybne. Úloha udržať líniu bola splnená. Nepriateľský obrnený klín je úplne rozbitý. Pechota zachránená. Odincov prudko vstane od stola. Ťažká drevená stolička s odporným škrípotom odletí k zrúbovej stene. Kapitán rýchlym pohybom vezme zo stola znetvorenú mosadznu nábojnicu. Biely prášok z ukoristenej dymovnice sa tenkým prúdom sype priamo na úhľadné štábne dokumenty. Úloha splnená, hlas dôstojníka kontrarozviedky oťažie ako olovo. Vaša podomácka chémia je kriticky nestabilná. Technická expertíza potvrdzuje extrémne riziko náhodnej detonácie. Jeden neopatrný pohyb na výmole, jeden priamy zásah malou črepinou do veže, náhodná iskra zo zlej elektroinštalácie a váš tank by sa vyparil aj s ľuďmi. To je zaručený výbuch munície. Hrozba poľného súdu sa stáva fyzicky hmatateľnou. Tlačí na zvesené ramená veliteľa tanku ťažšie než pancierová väža. Na fronte sa súdia aj víťazi. Súdia sa rýchlo, tvrdo a nemilosrdne. Popravčia čata pracuje presne ako zohratý továrenský pás. Oslobodzujúce rozsudky sa za takéto porušenia nevynášajú. Nie ste civilný inžinier v hlbokom zázemí v laboratóriu. Seká odincov a zdôrazňuje každé jedno slovo. Ste veliteľ bojového stroja. Ste povinní konať prísne podľa schválených predpisov. Nemali ste absolútne žiadne právo miešať termitové zmesy priamo na kolene, v tesnom bojovom priestore, pod paľbou nepriateľa. To je trestuhodná nedbalosť. Volkov neodvracia ťažký, zapálený pohľad. Úplne pokojne znáša nátlak vyšetrovateľa. Extrémna únava blokuje akýkoľvek strach. Človek, ktorý prežil lokálne peklo vo vnútri rozpálenej oceľovej škatule, sa prestáva báť papierových hrozieb a kriku nadriadených zo zázemia. Poriadky sa vždy píšu krvou, kapitán. Ale niekedy sa píšu cudzou krvou v bezpečných, teplých štábnych kanceláriách, povie vyrovnane Volkov. Moja posádka bola vopred odpísaná. Štandardný granát nechával na nepriateľskom pancieri len drobné škrabance. Voľba bola úplne jednoduchá. Zhorieť zaživa bez jedinej šance spôsobiť škodu blížiacemu sa nepriateľovi, alebo hrubo porušiť suchý predpis a spáliť ich ako prvý. Vybral som si druhú možnosť. Moji ľudia teraz žijú. Nepriateľské tanky dohárajú v poli. Všetko ostatné nemá absolútne žiadny praktický význam. Slová dopadajú ťažko, akoby horúce vystrelené nábojnice na železnú podlahu. Je to tvrdý čelný náraz dvoch úplne odlišných, nezlučiteľných svetov. Svet zákopovej vynaliezavosti, kde prežitie priamo závisí od rýchlosti neštandardného myslenia a ignorovania pravidiel. A svet prísneho, železného poriadku, kde sa akákoľvek najmenšia odchýlka od normy trestá okamžitou smrťou v mene zachovania celistvosti systému. Odincov silno udrie zovretou pesťou do hrubého dreva stola. Matná petrolejka hrozivo poskočí. Žltý plameň nervózne vzbúkne a vytrhne z tmy tvár vyšetrovateľa, skrivenú chladnou zúrivosťou.
Poľný súd rozhodne, čo má význam a čo nie, tvrdo odsekne vyšetrovateľ. Vaša trestúhodná svojvôľa ohrozuje disciplínu celého tankového práporu. Ak každý veliteľ začne svojvoľne ládovať granáty nemeckým prachom a hliníkovým práškom, pravidelná armáda sa okamžite zmení na neovládateľnú bandu samovrahov. Vedome ste riskovali stratu drahej bojovej techniky. Hrubo ste porušili vojenskú prísahu. Dôstojník urobí krátky, prudký krok vpred. Výjde spoza stola a vzdialenosť sa skráti na minimum. Napätie vo vlhkej zemľanke páchnúcej plesňou dosahuje kritický bod. Zatuchnutý vzduch iskrí. V každej sekunde sa situácia môže definitívne zvrtnúť nezvratným smerom. Výsluch prerastá do otvoreného konfliktu na hranici použitia zbrane. Odovzdajte svoju osobnú služobnú zbraň, nadporučík Volkov. Prikáže Odincov ľadovým tónom, ktorý nepripúšťa námietky. Ste oficiálne postavení mimo velenia posádky. Do rozhodnutia poľného súdu ste v prísnej väzbe. Pištoľ, na stôl, okamžite. Vykonať rozkaz. Volkov pomaly, veľmi pomaly, spúšťa pravú ruku k ťažkému koženému púzdru na špinavom opasku. Prsty posiate prasknutými plusgiermi od strašných chemických popálenín ťažko dopadnú na odratú pracku. V zemľanke okamžite zavládne mŕtve, zvonivé ticho. Počuť len ťažký, chrapľavý dých dvoch nezmieriteľných protivníkov. Monotónne kvapkanie vody zo stropu odpočítava posledné sekundy pred katastrofou. Tvár vyšetrovateľa kamenie. Jeho pravá ruka sa nepozorovane posúva k rozopnutému púzdru na vlastnom širokom opasku. Najmenší prudký pohyb Volkova bude okamžite vyhodnotený ako ozbrojený odpor pri zatýkaní. Výstrel v uzavretom priestore zemľanky by zaznel ohlušujúco. Hrdina uplynulého strašného boja stojí milimeter od potupnej smrti guľkou od vlastných. Byrokratický stroj sa pripravil prežuť a vypľuť človeka, ktorý práve zachránil stovky životov. Systém netoleruje chyby, vyžaduje slepú poslušnosť. Prsty veliteľa tanku znehybnejú na studenom kovovom zapínaní púzdra. Čas sa zastaví v mŕtvom bode. Špinavá smrteľná práca bola dokončená, ale skutočné zúčtovanie za prežitie sa práve začína. Ťažké dubové dvere zemľanky sa s ohlušujúcim treskotom rozletia do korán. Hrdzavé železné pánty žalostne a prenikavo zapištia. Do zatuchnutého vzduchu, nasiaknutého lacnou machorkou a lepkavým strachom, okamžite vtrhne prudký náraz studeného vetra. Prináša so sebou pach vlhkej zeme, rozliatej nafty a spáleného prachu. Na prahu sa objaví masívna postava veliteľa tankového pluku. Jeho dlhý celtový plášť je úplne premočený od silnejúceho dažďa. Z tmavých lemov steká husté čierne blato. Ťažké kanady zanechávajú hlboké, vlhké stopy na špinavej dláške. Prekročí prach a okamžite vycíti kritické napätie v miestnosti. Vidí napätú Volkovovú ruku na pracke púzdra aj rozopnutý opasok vyšetrovateľa. Skúsený pohľad veterána s presnosťou ostreľovača fixuje chybu v systéme. Skrat medzi zákopovou pravdou a predpisom zo zázemia. Pohov! Hlas plukovníka udrie ako ťažký delostrelecký granát. Znie v ňom absolútna, nespochybniteľná autorita frontu. Tlaková vlna tohto krátkeho rozkazu okamžite paralyzuje oboch dôstojníkov. Napätie škrípe a mení polaritu. Kapitán Odincov sa prudko vystrie. Bezchybný byrokratický stroj na moment vynechá, keď čelne narazí na priamu armádnu autoritu. Vyšetrovateľ si naučeným gestom napraví dokonale vyžehlený záhyb na blúze. Súdruh plukovník, tento dôstojník je obvinený z úmyselného poškodenia štátneho majetku a prípravy diverzie. Začne sucho sekať vyšetrovateľ, opierajúc sa o železobetónové paragrafy vojenského poriadku. Riziko samovznietenia.
Povedal som, pohov, kapitán. Veliteľ prúku urobí ťažký, rázny krok vpred. Fyzicky odtlačí vyšetrovateľa od hrubého doskového stola. Nechajte si tie svoje papierové popravčie inštrukcie pre inšpekcie v zázemí. Tu funguje úplne iná aritmetika. Veliteľ si strhne z hlavy mokrú brigadírku, s rozmachom hodí na špinavý stôl čerstvé hlásenie o nočných bojových operáciách. Pevný papier dopadne priamo na znetvorenú nábojnicu a rozsypaný biely chemický prášok. Fyzický čin hrubo preruší slovné obvinenie. Tvrdý fakt láme logiku poľného súdu. Nadporučík Folkov hrubo porušil priamy rozkaz velenia. Svojvoľne upravoval chemickú muníciu. To je smrteľné riziko detonácie zásob munície celého pluku. Nevzdáva sa Odincov. Jeho hlas naberá chlad olova. Vyžaduje úplné podriadenie sa systému. Hrozba okamžitého zatknutia stále visí vo vzduchu. Veliteľ pluku sa pomaly otočí k vyšetrovateľovi. Pohľad veterána tlačí ťažšie než tankový pás. Prešiel krvavým mlynčekom na mäso v prvých mesiacoch ústupu a pozná skutočnú cenu správnych taktických rozhodnutí. Tento vyčerpaný človek porušil tvoj suchý papierový predpis. Zachrapčí veliteľ a ukáže špinavým prstom na Folkova. Ale udržal strategickú líniu obrany. Jeho podomácky vyrobené granáty stoja presne 100 rubľov za kus. O niečo viac než krabička tých najlacnejších cigariet. Týmito lacnými, nestabilnými náložami práve zničil 5 najmodernejších ťažkých obrnených strojov nepriateľa. Premenil nepriateľskú techniku v hodnote miliónov mariek na rozstavený šrot. Úder zasiahol presne cieľ. Odincov silno stisne čeluste. Fakt zničenia panciera je nespochybniteľný, ale štátny stroj vyžaduje trest za nebezpečnú svojvôľu. Je to priame porušenie poriadku, tvrdohlavo opakuje kapitán a bubnuje prstami po stole. Vedome riskoval zverený štátny stroj. Zachránil 1200 životov našich pešiakov, zareve veliteľ pluku. Ohlušujúci rachot jeho zachrípnutého hlasu surovo otrasie trámami zemľanky. Matná petrolejka vystrašene zabliká. 1200 obyčajných vojenských životov. Môj strelecký prápor mal úplne ľahnúť do tohto ukrajinského blata. Nemecké široké pásy by ich zmiešali so zemou za 10 minút. Tankový klin by prerazil obranu celej divízie. A teraz žijú. Nepriateľ narýchlo ustúpil. Aritmetika prežitia je úplne jasná. Víťazi sa v prvej línii nesúdia. Víťazom sa okamžite vydáva nová munícia a určujú sa nové úlohy. Volkov zostáva stáť nehybne. Jeho popálená ruka sa pomaly sklzne z odratého koženého púzdra. Krčovito stiahnuté svaly sa mierne uvoľnia. Akútna kríza pominula, ale toxická fyzická únava nikam nezmizla. Len otupene čaká na konečný verdikt. Dobre chápe. Systém nikdy neprizná svoju porážku úplne. Vždy si nájde tvrdý kompromis. Veliteľ prúku presunie ťažký, skúmavý pohľad na vyčerpaného tankistu. Z prúkovníkovej tváre mizne agresia. Zostáva len tvrdý, suchý pragmatizmus vypočítavého veliteľa. Tvoja zákopová alchýmia zafungovala, Volkov. Zákony chémie zvíťazili nad nezraniteľnou oceľou, povie vyrovnane veterán. Ale kapitán má v jednom absolútnu pravdu. Tvoje chemické kúsky sú kriticky nestabilné. 1 stupeň teploty navyše v uzavretom závere a tvoju posádku by zbierali po obhorených kusoch v okruhu 500 metrov. Pravidelná armáda nepotrebuje masové, náhodné samovraždy tankistov. Veliteľ vezme zo stola sivý priečinok s hlásením vyšetrovateľa. Z náprsného vrecka vytiahne atramentovú ceruzku. Najvyššie velenie okruhu tvoju unikátnu bojovú skúsenosť úplne utajuje. Každé slovo dopadá na podlahu ako ťažký olovený kameň.
Akékoľvek poľné experimenty s termitom a horčíkovými pilinami sú od tejto sekundy prísne zakázané. Oficiálne. Akýkoľvek pokus zopakovať túto modifikáciu v jednotkách bude okamžite trestaný tribunálom. Technológia je príliš nebezpečná na masové nasadenie. Tento súd s prachom by nám nevyhnutne vybuchol vo vlastných rukách. Skúsenosť putuje do archívu, pod stupeň prísneho utajenia. Papierová hradba nepriedušne uzatvára prielom vo vojenských technológiách. Geniálne inžinierské riešenie odchádza do zabudnutia v mene zachovania stability obrovského systému. Je to absolútne chladný, vypočítavý rozkaz. Prísny zákaz smrti od vlastnej experimentálnej zbrane. Voľkov mlčky prikývne. Námietky neexistujú. Je to profesionálny inžinier a jasne chápe suchú logiku pravdepodobnosti. Štatistika zlyhaní podomácky vyrobenej termitovej munície by nevyhnutne viedla ku katastrofálnym náhodným stratám. Mal jednoducho neskutočné šťastie. Matematický zázrak sa nedá preniesť na sériový dopravník. Odovzdajte všetky chybné chemické nálože technickej službe práporu nadporučík. Veliteľ pluku hodí rázny podpis na hlásenie. Prudkým pohybom zavrie kartónový priečinok. Tribunál nebude. Poprava pred nastúpenou jednotkou sa ruší. Váš poškodený stroj ide okamžite na generálnu opravu. Plukovník urobí krátku, ťažkú pauzu. Z vnútorného vrecka plášťa vytiahne malú červenú krabičku. Položí ju na samotný kraj špinavého dreveného stola. Za úspešné udržanie výšiny a zničenie predsunutej obrnenej techniky nepriateľa ste oficiálne navrhnutí na rad červenej zástavy. Celá posádka dostáva štátne vyznamenania. Ste voľní. Choďte plniť úlohu. Voľkov nepociťuje radosť ani úľavu. V jeho vyprahnutej hrudi púzuje zvonivé prázdno. Čierne spálenisko po strašnom požiari. Tým, že riskoval všetko, vrátane vlastnej dôstojníckej cti a životov svojich podriadených, získal malý kúsok smaltovaného kovu na stužke. Vyššia spravodlivosť krutej vojny vyzerá presne takto. Je to len suchá, bezemočná účtovná bilancia. Životy vojakov boli výhodne vymenené za smrť nepriateľa. Popravčí tribunál bol nahradený čestným radom. Inžinier sa pomaly otočí na ľavom opätku a mlčky vyjde z vlhkej zemľanky späť do ľadovej ukrajinskej noci. Vojna sa skončila. Ešelóny vyplúvajú tisíce preživších vojakov na peróny zničených železničných staníc. Viktor Folkov sa vracia do rodného priemyselného Dzeržinska. Vyzlieka si vojenskú uniformu páchnúcu zaschnutou krvou a vyjazdeným mazivom. Znova si oblieka pevný pracovný plášť staršieho inžiniera. Priestranná, svetlá hala veľkého chemického kombinátu navždy nahrádza neznesiteľne tesný bojový priestor tanku. Ale staré reflexy zostávajú. Každodenné pohyby sú vymerané na milimeter. Chladný pohľad neustále skenuje okolie, či v ňom nie sú skryté hrozby alebo neštandardné situácie. Vojna mu do nervovej sústavy natrvalo vrila absolútnu pripravenosť na náhlu katastrofu. Prechádzajú dlhé desaťročia mierovej práce. Závod neustále zvyšuje výrobné kapacity. Rytmický rachot ťažkých hlisov vzdialene pripomína ďalekú delostreleckú kanonádu na nepomenovanej výšine. Vzduch v halách je presýtený leptavými pachmi priemyselných oxidantov, strojového oleja a rozpáleného kovu. Folkov si do konca svojich dní zachováva hlboký, chladný rešpekt k živlu ohňa. Pozná skutočnú, neúmerne vysokú cenu najmenšej chyby. Oheň nikdy neodpúšťa ľudskú slabosť alebo sekundovú nepozornosť. Oheň sa podriaďuje výhradne prísnym zákonom fyziky a chémie. Ďalšia pracovná zmena sa blíži k záveru.
V termitovej zvarovni prebieha rutinná práca. Náhle dôjde k nepredvídanému mechanickému zlyhaniu. Mostový žeriav prudko trhne oceľovým nosníkom. Masívny železný hák so strašným škrípotom povolí. Nosník sa s ohlušujúcim rachotom zrúti na betónovú podlahu. Silná tlaková vlna surovo zrazí k zemi mladého robotníka. Iskry z pretrhnutého vysokonapäťového kábla sa sypú na otvorené nádrže s horľavým mazivom. Vzbúkne lokálny požiar. Jazyky nenásytného plameňa okamžite olizujú rozliaty olej. Teplota prudko stúpa. Robotníci upadajú do otupenosti. Živočíšny strach na zlomok sekundy ochromí ich vytrénované svaly. Volkov nestráca ani sekundu na prázdne emócie. Koná úplne mechanicky. Pamäť tela sa zapína oveľa rýchlejšie než vedomá myšlienka. Skúsenosť s prežitím preberá riadenie. Istiť, odpojiť elektrické vedenie. Velí starý inžinier sucho, bez stopy paniky. Jeho sekaný hlas poľahky prekričí prenikavé vytie továrenskej sirény. Piesok na oheň, uzavrieť ventily prívodu kyslíka, rýchlo, vykonať. Mladý majster krčovito trhne ťažkou pákou nadol. Prívod elektrického prúdu sa okamžite preruší. Oblúk zhasne. Ostatní robotníci schmatnú ťažké lopaty. Suchý, kremičitý piesok v ťažkých dávkach dusí plamene. Lokálny incident je vyriešený za 40 sekúnd. Katastrofa je zastavená v samotnom zárodku. Mechanizmus deštrukcie zlyhal vďaka presným činom. Volkov pomaly pristúpi k bledému mladému chlapcovi. Je to jeho vlastný vnuk, čerstvý absolvent Technického inštitútu, priamy dedič suchého, vypočítavého inžinierského myslenia. Chlapec ťažko, prerušovane dýcha. Adrenalín len pomaly opúšťa jeho trasúce sa ruky. Dedo, ono to samo vzblklo, skratovalo to v momente. Chrapľavo sa ospravedlňuje vnuk a nervózne si utiera špinavý pot z čela. Ani som nestihol poriadne zareagovať, na smrť som sa vyľakal. Myslel som, že teraz celá hala vyletí do vzduchu. Volkov sa tvrdo pozerá priamo do očí mladého špecialistu. V tomto uprenom pohľade nie je jemnosť ani zvyčajné rodinné teplo. Je tam len strohá, nekompromisná, profesionálna analýza situácie. Strach je základná, prirodzená reakcia biologického organizmu na náhlu hrozbu. Vyrovnane seká starý veterán, opierajúc sa o kovové zábradlie. Ale skutočná, vytrénovaná myseľ umožňuje rozobrať akýkoľvek živočíšny strach na drobné súčiastky. Musíš to urobiť presne v momente, kým nastane totálna katastrofa. Rozumieš mi? Rozumiem. Rozložiť neštandardnú situáciu na faktory, vylúčiť paniku. Presne tak. Zapamätaj si to navždy. Na každý ťažký kaliber sa vždy nájde presný chemický alebo fyzikálny postup. Proti každej nepreraziteľnej krupovskej oceli bezchybne funguje teplota tavenia a správna dávka činidiel. Neexistujú bezvýchodiskové situácie vo výrobe ani vo vojne. Existuje len nedostatok základných znalostí alebo fatálny nedostatok času na triezvu analýzu. Pomaly kráčajú pozdĺž dlhého, hlučného radu sústruhov. Jasné iskry elektrického oblúka osvetľujú zostarnutú tvár bývalého veliteľa tanku, rozritú hlbokými vráskami. V týchto oslepujúcich bielých zábleskoch znova, na krátky okamih, ožívajú prízraky zhorených nemeckých strojov. Ale teraz tento oheň prísne kontroluje človek. Pracuje výhradne na budovanie. Nebezpečný, smrtonosný živel je pevne uzamknutý do prísnych matematických vzorcov a spoľahlivých technologických procesov. Okázalé hrdinstvo na boisku je takmer vždy priamym dôsledkom absencie inej možnosti. Je to zákonitý výsledok niečej globálnej taktickej chyby, ktorú musia narýchlo naprávať radoví vykonávatelia za cenu vlastných životov a spálených nervov. Skutočný čin spočíva v niečom úplne inom. Spočíva v suchom, monotónnom profesionalizme.
v schopnosti dokonale poznať vlastnosti kovu na molekulárnej úrovni, v schopnosti správne vypočítať ideálne pomery oxidovadla a horľavej látky, v ochote vykonať svoju špinavú, ťažkú prácu až do samotného logického konca napriek úplnému fyzickému vyčerpaniu. Vnuk veľmi pozorne počúva, nenásytne nasáva každé vyslovené slovo. Preberá toto ťažké dedičstvo rozumu. Inžinierska dynastia pokračuje vo svojej zložitej práci. Mladý chlapec berie do rúk ochrannú zváračskú masku. Naťahuje si pevné celtové rukavice. Príprava pracoviska prebieha s pedantnou presnosťou. Každý pohyb je vymeraný. Každý čin má logickú príčinu a konkrétny praktický následok. Žiadny zhon. Žiadne zbytočné emócie. Teplotný režim skontrolovaný. Sucho hlási vnuk a sklápa tmavý štít na tvár. Úplne kopíruje chladnú, profesionálnu intonáciu svojho deda. Zloženie tavidla plne zodpovedá norme. Tlak vo fľašiach v norme. Pripravený na zváranie zložitého stropného zvaru. Pusti sa do práce. Drž wolfrámový oblúk rovno. Kontroluj tavný kúpeľ, necúkaj sebou. Krátko odpovedá Volkov. Ťažká elektróda sa tvrdo dotkne masívnej kovovej súčiastky. Ďalší oslepujúci záblesk bieleho svetla prereže sivé prítmie obrovskej továrenskej haly. Tekutá vriaca oceľ poslušne a rovnomerne vyplňa hlboký spoj dvoch oceľových plátov. Dedičstvo starého vojaka žije ďalej v rytmickom hučaní výkonnej zváračky. Skúsenosť so smrteľným prežitím sa navždy transformovala na čistý nástroj budovania. Odovzdanie kriticky dôležitých znalostí bolo úspešne završené. Oheň je podriadený vôli inžiniera.